toto je tajomstvo, ktoré sa snažili isté úspešné okruhy ľudí po stáročia si nechať len pre seba. Ale konečne sme toto tajomstvo objavili a je dostupné pre všetkých. Pripravte sa na to, že váš život sa od tohto okamihu zmení. Myšlienky zmotňujú. Stačí, že od tohto okamihu budete myslieť už len pozitívne a budú sa vám diať len dobré veci. Všetko negatívne vo svojom živote zahoďte, neriešte to, pre mňa znamená to aj potlačte a už len myslíte na to, čo si v živote chcete pritiahnuť. Wow! Také jednoduché riešenie v tak zložitom koncepte, ako je život, to sa mi páči. Podľa toho sa budem riadiť. Aby sme sa chápali, ja nevravím, že zákon príťaživosti je klamstvo. Podľa môjho názoru bol len veľmi nešťastne podaný a vysvetlený veľkým masám ľudí za vidinou zárobku a predania ľuďom jednoduchého a ľahko dostupného šťastia. Takéto stratégie na ľudí fungujú stále.